ďalšieho videa. A sme zase kde? Na strome. Ale nie sme na úplnom strome. Sme na posede. A som o polovicu ľahšie. A som tu spoločne s... rozmýšľam. Našim ultimátnym ležicom... kameramanom alias muž stromu Marek Saxon. A s najrýchlejším na bajku a na štyrkovej najodvážnejšie najlepší špech, kedy si ja doležal. Ďakujem a dneska budeme jazdiť po lúkach a budeme jazdiť po lúkach. Na štyrkovke. Hore vole, Oudro, čo vole, kamo, Oudro do roka. Je to 250-ka a... Pred 130-ka. 150-ka. Čo kecať? No. A... Mám tu náboj z nervky, tak bacha, aby som mal kde si zebral? Tu na dvorku. Čo? Tu teba na dvore. Ty si debilko. No, je to trošku vysoké. Keby niečo, ja bývam jak... To sa nedá ukázať. No, tam proste dole. Tam dole býva, no. Taký bungalow, kto ho vidí, tak nech napíše do komentárov. Tak čierna strecha, malinký bungalow a taká ružovo-hnedá farba. A kto ho nájde, tak nech napíše do komentárov ja. Alebo nejaký pekný komentár nám dajte. Dobre, a my sa ozveme, keď ideme dole. Tak a zase sme dole, no, takže už ideme k našej štvorkolke. Trošku zase bažina. Tak, už sme to dali. No. Tu máme minis. To je nejaká somár. Debilinku. No a tu je naša štvorkolka. 250. 250. On tam mieli stále na našej štvorkolke. Teraz poprosím, dajte si trošku zvuk. Trošku menej. Menej zvuku bolo. Uradíme. Naštartujeme. Ujebeme. Tak, už sme to aj trošku rozhavili. A náš kameraman Marek Saxon si ide sadnúť ku mne. Nejdeš si sadnúť, idem ťa nakamerovať. Veď poď sem. No ideš. Poď si sadnúť. Sadni. Sadni. Sadni, vole. Kurvaj tebu. Idem, daj. Sadnúť, vole. Dobre. OK, takže ozveme sa vám za chvíľku. Jedidlo. Dobre, takže teraz sme zase a ideme pomalinky dole. Pomalinky, nebojte sa. A ja karujem jednu ruku a ideme pomalinky dole. A dávaj prstu, vole. A na čo? Tak a teraz ideme bez rúk. Ale nedaj také ruky. Mágia. Mágia, za chvíľu budeme dole. Mágia. Ale hovno, čus. No, povedz niečo. No hej, že ja vravím furt len tieto fotky. Takže pozrite sa na jeho nohy. To až potom. To je noha ruka, aby som to nazval. No. Ideme už dopravu. Hej, však ideme teraz na trať, ne? A na trati si párkrát najazdíme a... Ale kamera bude prejsť do tu. Na pevnej zemi. A na čo mám brzdiť? Tak teraz to prevezme kameramanovi, ktorý to nestopne a ide. No dobre, už brzdiť, teraz už budem. Tam je bager. Si bager, to je traktor. Si traktor. A poď sem, no. A zube, ja idem už ale von. Nie, čakaj, drž sa. A ne, to nesmrtnem, vole. Kameru tu. No ja to dám sám aj bez ruky. Tak.
vyložneme a dáme sa na trať. Takže my tu pokračujeme a ideme na trať. Takže to je naša trať. Naša, no. Naša, hej. Hej, naša, no. Takže mohli ste teraz vidieť úžasné zábery od Kika najlepšieho jazda, ale je tu zase. Takže môžete vidieť tiež úžasné zábery, ale ešte sme neskončili. Ani zďaleka. Teraz ideme výjsť. Ešte nie sme u... Takže, teraz sa zase presúvame na ďalšiu trať. Takže, môžeme ísť na to. Takže toto z tohoto videa bude všetko. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite dať like, po prípade odber. V prípade don't like, či ak sa to volá tak práve. To radšej nie. Ak sa vám to nepáči, tak prepnite video a uvidíme sa u ďalšieho videa. Ani ho nepozerajte. Čaute. Čaute. A ešte, warning. Upozorňujem na to, že ten zvuk si musíte dať trošku slabšie. Trošku, a kedy ty trošku? Ty trošku, našiel som rybky, ty trošku. No a to sú zlé rybky, no. Ty trošku, idem sa kúknúť na To je pravda, počkaj. Nie, to nie je nič, to odtrhol na okrasu. No dobre, tak kedy bude rozhodnúť? To je suchohryb. To nie je suchohryb. Je to suchohryb. Kedy máme takú nejakú nohu. To už je suchý, nie? Či mokrý? Nie, to tež nie je suchohryb. Ne, fuj. No vidíš. Dobre. To je splesňaný, no dobre, tak sa už čaute, toto určite nie je suchohryb. To není toto inteligent zo spodu, je celý zežeraný.
Nohu mám mekú ako prázdna guma. No, to by bolo z videa všetko, takže sa majte, navštívte si náš kanál Blast 47. A čusky! Zakývaj.